Deň 672. Dnes prichádza veľa aktualizácií z juhovýchodu. Po prvé, pokiaľ ide o včerajší útok, nedávno zverejnené satelitné zábery s vysokým rozlíšením odhalili, že ruská vojnová loď utrpela devastačné poškodenie. Okrem toho je tiež jasne vidieť, že sekundárna detonácia spôsobila poškodenie okolitej prístavnej infraštruktúry, nielen okolitých lodí. Hovorca ukrajinského námorníctva Pletenčuk uviedol, že pri útoku mohlo prísť o život až 80 ruských príslušníkov. Ruské ministerstvo obrany oznámilo, že jedna osoba bola zabitá a dve boli zranené. Neskôr sa ukázalo, že najmenej 33 osôb je nezvestných a 19 je zranených. Niektoré zdroje tiež uviedli, že okrem tisícov nábojov mala vojnová loď najmenej dve rakety Kaliber a 4 zo vzduchu zhazované bomby K-500. Ruskí analytici sa stiažovali, že informácie o dodanom vojenskom náklade sa jasne dostali k ukrajinským partizánom a naliehali na ruskú armádu, aby zabezpečila ruské logistické úzly. Ukrajinskí partizáni zo skupiny Atež sa medzi tým dostali k ďalším záberom dodaného ruského vojenského nákladu, tento raz nedaleko prístav v Evpatórii. Ukrajinskí partizáni odhalili, že Rusi posielajú po železnici delostrelecké systémy Gvozdika. Krátko na to, partizáni zo skupiny a prezradili, že cez Džankoj sa prepravuje ďalší ešalón s vojenským nákladnými autami a ďalším vybavením. Rusi teda využívajú nielen priame železničné spojenie na prepravu zariadení cez Krym, ale využívajú aj svoje námorníctvo na prepravu ďalšieho vybavenia do krymských prístavov, odkiaľ sa potom posiela na frontovú líniu. Bohužiaľ pre Rusov, kvôli uniknutým informáciám, proces premiesňovania nikdy neprebehne hladko. Miestni obyvateľia Armiánska a Tokmaku uviedli, že počuli viacero výbuchov. Ruské zdroje tvrdili, že Ukrajinci vykonali nálet HIMARS na sklady v Armians a najmenej tri základne v Tokmaku. Ukrajinskí analytici uviedli, že ide o výsledok koordinovanej práce medzi ukrajinskými partizánmi a ukrajinskými silami. Keďže najintenzívnejšie strety prebiehajú na východe, frekvencia a intenzita ukrajinských úderov v tomto regióne je vysoká. Veliteľ síl ukrajinskej skupiny Tavlisk Tarnávský dnes uviedol, že zatiaľ je hlavnou útočnou operáciou ruských síl úsilie o dobitie Avdivky. Uviedol, že Rusi sa obávajú, že budú musieť opakovať frontálne útoky na mesto pripomínajúce Bachmút a preto sa stále snažia Avdivku obísť a obklúčiť. Tarnavský uviedol, že ruské sily neustále presúvajú svoje sily, predovšetkým lacné jednotky väzňov Storm Z smerom na Avdívku, aby podporili pokusy o prelomenie ukrajinskej obrany. Ukrajinci zatiaľ líniu pevne kontrolujú. Ako si pamätáte, minule som spomínal, že ukrajinské sily v Avdívke dostali novú sériu bezpilotných lietadiel. A táto dodávka prišla v hod, pretože Rusi začali vo svojej obnovenej vlne útočných operácií používať čoraz viac tankov. Ukrajinskí bojovníci zo špeciálnych síl ukázali, ako zasiedlili na ruský tank pri Krasnohorivke, čo spôsobilo okamžitú detonáciu a mohutný výbuch. Ďalší tank bol zasiahnutý pri pokuse o zaujatie palebnej pozície, aby zasiahol Ukrajincov, avšak tank zasiahol dron, posádka stratila kontrolu a tank spadol do priekopy. Ďalší ruský tank sa ho pokúsil vyťahnuť a evakuovať, no tiež ho zasiahol dron. Ukrajinskí bojovníci zo 116. brigády tie zverejnili video, ako odrážali najnovší ruský mechanizovaný útok na Stepové. Ruské tanky boli znehybnené mínami, ktoré zanechali drony a keď bola útočná jednotka zničená, Ukrajinci zabezpečili, že tieto ruské tanky sa tu už nikdy nepoužijú. Iné oddiely zverejnili zábery z útokov dronov a ničenia ruských obrnených transportérov, jeden so silnou detonáciou, ktorá zničila aj pechotu, ktorá sa pod ním snažila ukryť prominentní ruskí vojaci sa sťažovali na ukrajinské útoky a hovorili, že nemôžu preniknúť cez ukrajinskú obranu kvôli rojom ukrajinských bezpilotných lietadiel. Povedal, že jeho útočným jednotkám sa len málo kedy podarí dostať na frontovú líniu v plnej sile, takže ukrajinské drony predstavujú obrovský problém. Aby sa ruský postup ešte viac komplikoval, Ukrajinci sa zameriavajú aj na ruskú logistiku v regióne, Súdia podľa ruských správ, ukrajinské posádky HIMARS rozšírili svoj dosah, pretože za posledný týždeň zasiali najmenej 5 logistických uzlov Donetsk, Holivka, Makivka, Jasinovatá a Ilovajsk. V Donecku Ukrajinci pokračujú v očerpávaní paliva a zameriavajú sa na ruské sklady. Nedávno Ukrajinci zasiahli aj palivovú infraštruktúru v Makivke, ktorá je partnerským mestom Donetska. Ukrajinci zasiahli aj nešpecifikovaný cieľ v Ilovajsku. Požiar tu vyzerá presne ako v Donecku, keď Ukrajinci zasiahli sklady pohodných môd, takže je vysoko že súčasťou ukrajinského útoku sa stal aj Ilovajs, ktorý sa nachádza len 15 kilometrov od Donecka. Celkovo možno povedať, že keď sa Rusi snažia zintenzívniť svoje ofenzívne úsilie pozdĺž celej kontaktnej línie, Ukrajinci sa snažia narušiť ruskú logistiku. Smetená logistika vytvorí úzke miesta a nedostatky na frontových líniách, čo podkopáva ruskú útočnú operáciu. Takže okrem ničenia ruských tankov na frontoch, Ukrajinci útočia aj na ruské logistické úzly od Krymu a Tágan roku pod Tokmak a Donetsk. Keďže dovolenková sezóna pokračuje, rozšírili sme výpredaj našej kolekcie s dvojitými vlajkami. Práve teraz ich môžete získať s výraznými zľavami 20 až 30%. Percent, ak by ste chceli prejaviť solidaritu a podporiť našu tvorbu, teraz je ten najlepší čas na nákup. Všetkým prajem pokojné sviatky a vidíme sa pri ďalšej reportáži.